Až do zóny číslo 3. Dajeme k tomu, že príslušný zóny prejdené. Bohužiaľ, iba 43 bodov. Teraz míňa zónu číslo 2. Keď preja zónu číslo 3 už vyzerá ako tak úplne videli, ale približenie je. Číslo 1 a 2. Škoda toho druhého kolesa v zóne číslo 3. A to muselo možno trošku. Tak? Snaží sa to ako tak zachrániť zóny číslo 3, tam bol ešte aj výjazd jedným kolesom mimo. Veľmi, veľmi malý úhol úplný. Zóny číslo 2 našťastie, len veľmi slabý kontakt s bariérou. Tomu je v tomto prípade. Ja osobne neviem, kde dokázal tak spomaliť svoju 36, ale dokázal to a zóna číslo 1. Chalani tu nechávajú svoje skúsenosti práve pre vás. A toto... Takže zatiaľ povzbudzujete ešte slabo, chalani sa ešte stále iba rozohrievajú, takže poďme ešte raz poriadne patlec.
že Michal vychodil tam hodne, vyjechal. A Lučík odchodil strate. Každopádne veľký potles. Dopadovku vychodila. Neviem, čo sa tam teda prihodilo, počkáme sa. Firmáček teda ako líder, pekný prejazd. Zónou číslo 1 a teraz to asi nevída. Toto bola hodne veľká chyba v jeho podaní. Veľká tam mal čo robiť, aby ho prčilo. Vidíte sa ako Zamarek Kalo na jeho rýchlosvičke. Drží ho do podaní. Verie do toho sa predstaví zrátilky. Vidíme, že úplne myslel zónu číslo 1. A Jozef Minča na ňom pekne nalepený. Vedek Bajer. Teraz chytáva obrovský. Boli posunuté. Aj napriek tomuto zabezpečeniu také betonové pásy. Ako líder Martin Polpa, ako čest, vidíte, koľko času tam strátil na štarte. Martin Polpa, pozrite sa, ako krásne hlboko je Marko Burian so svojím kompaktom. Martin Polpa robí, čo môže. Peter Matošik ako čest, Dominik Kolba, hodne zo široka na výjazde za zóny číslo 1. Celkom im místov, aj zónu číslo 2, zóna číslo 3 a to tak predená. Peter Matošik hodne katuje tráďa.